Zoznámte sa s elektronickou skrinkou na kľúče Pavo High Security Advanced. Moderná bezpečnosť a dokonalá organizácia kľúčov. Skrinka sa dodáva v 5 veľkostiach, do ktorých sa zmestí od 20 až do 300 kľúčov. Umožňuje pohodlné otváranie pomocou PIN kódu alebo odtlačku prsta. Odolné ocedové telo a dvojité uzamykacie čapy účinne chránia obsah, či už pracujete v kancelárii, v hoteli alebo v dielni. Prístup je rýchly a pohodlný. Bočný otvor umožňuje okamžité vrátenie kľúčov bez otvárania skrinky. Našim skrinkám nikdy nedôjde energia. Port USB-C umožňuje pripojiť externý zdroj napájania a skrinku okamžite otvoriť. Súprava navyše obsahuje 2 mechanické kľúče. Nulové riziko zablokovania prístupu. Bezpečnosť, ktorá funguje. Pohodlie, ktoré si zamilujete. Pavo.